S malou propozičnou zmenou opäť po roku trojčlenná porota vybrala nových víťazov fotografickej súťaže Žarnovické leto 2015. Tento rok sme boli zameraní predovšetkým, alebo témou súťaže bolo Žarnovica v lete. To znamená, že nie tak všeobecne ako leto kadetade vo svete, ale priamo Žarnovica, propagácie Žarnovice a jej mestských častí, aby sme tieto materiály mohli použiť v prípade aj na propagáciu, alebo hlavne na propagáciu mesta. No, žiaľ, ako organizátori s počtom tých fotografií, ktoré tieto náležitosti splňali, nemôžeme byť spokojní. To hlavne preto, že počas konania súťaže od 1. júna do 30. septembra bolo v Žarnovici skutočne veľké množstvo podujatí, ktoré organizovalo mesto, organizácie, aj organizácie s príspevkom dotácie rozpočtu mesta. No a žiaľ, medzi fotografiami vystavenými je propagované len jedno podujatie, to Krajský medový festival. Celkovo sa do súťaže prihlásilo 18 autorov so 77 fotografiami. V prvej kategórii od 7 do 15 rokov sa zúčastnilo 8 súťažiacich, v druhej kategórii do 30 rokov boli len dvaja a preto sa táto kategória zlúčila s treťou kategóriou nad 30 rokov, ktoré súťažili tiež 8 súťažiaci. Odbornej porote sa najviac páčila v mladšej kategórii fotografia Hanky Šatarovej. Na druhom mieste sa umiestnila Dominika Vincentová a na treťom mieste skončil Tomáš Supuka. Tak odfotila som Žarnovicu z Kalvárie. To sme sa boli s kamarátkou prejsť a napadlo ma, že by to mohla byť pekná fotka, tak som hneď vytiahla mobil a odfotila som to. Z druhej a tretej kategórie vyšla víťazne Alena Arvajová. Na druhom mieste skončil Erik Oslanec a na treťom mieste Želmíra Hanusová. Táto fotografia, ale vtedy som vlastne fotila ráno a vlastne išlo mi o fotenie východu slnka, čiže sú tam aj ešte iné fotografie, ktoré boli prihlásené do súťaže a je to vlastne z toho rána, vlastne ráno v Žarnovici. Takže prešla som si niekoľko miest, potom vlastne som skončila pri tom hrone a odfotila aj tú víťaznú fotografiu, ktorá sa vraj podarila najlepšie. A predpokladáme, že by sme vyhlásili súťaž nielen leto, zima, ale že by sme vysúťažili, ako vyhlásili súťaž Žarnovica v roku 2016. To znamená, že jej vyhodnotenie by bolo potom až niekedy v januári 2017. Samozrejme, tieto fotografie si záujemci môžu pozrieť od 10. do 13. novembra, denne od 10. do 16. v priestoroch obradnej siene Dolného Kaštieľa v Žarnovici.